Mám pre vás jednu barz na piču smutnú správu. Barz mi to láme šerco, znám keď vás roky tu trimem do piči das pejc, no 20 pejc, neujebujem, ale nič roboty, vera, že ne, musíte ísť na úrače ísť Lašic. To tu máš vážne toto? No si pána. Bez randy si utorím, bohužiaľ, ale už mi mám vybavil všetky papíry. Idem na rucici podpis a se... Sluchaj Geza, alebo sme dostali také peniaze, alebo co? Či jak to vlastne bude? Nie, ani chuj zatiaľ. Máš veci, ak sa nájdeš robotu, tak budeš zarábať ako normálny človek. Ja už utrel, že nie, všetko si vypísal, len tam musíš podpis a budeš zaevidovaný, že chodíš v Lašic, bežné veci, si ga námaš, čo budeš predbehovať. No a tak, no. Ty šiernutý. Sluchaj tu. Ideme kúkať začej panelák, chlapci. Vy kľudne chodce na úrad. No to ja neutrem už nič. Skurvysyn pojebaný maceš by mu rezal na 2 raz. Je toto normálne? Jaše mám ísť evidovať na úrad? Vy znáte co to tam? Boli ste dakedy? Krista mu režem, však to je nenormálne tam. Sami degeš, a znáte jak to dlho? Však ako to 3 dní še vidovať. No ja 300 dní, tyž. Ale co sa mne minulé stalo? Však ešte tam minulé skoro pobil. Vážne si utorím, zablíšený mi prišol. Bez randy, to še tam nedá vytrímať. Ja še minulo z jednu babu tam pobil cipana. To co už, no. No, a ešte na čo najhoršie, že tam še nikde nemôžeš dostať, takže ti dá to takto vybaviť, znáš. Ale nič chlapci, ja bol na profesii, našol mi takú popiči brigádu, nie na 2 mešaci, ale bol mi tam aj pred týma 25 rokma, ale taká ceša robota, neznám, mal by me zvládať a neznám koľkých vezmu, ale uvidíme. Na co bude ísť? Nie. Ja znám co domáš, len neútok, to sa sedúvam. Čakaj, co domáce, ja neznám vôbec o ničím. Co še jedna, Udarte. Nie chlapci, to nie je ťažké, len tak kus. Budeme, sluchajte teraz dobre, budeme zavárať šních. Vážne. No a čekaj, jak ja budem dávať u holých rukoch šních do fľašočkov, alebo jak to vlastne bude? Však živno budú za ruky, alebo jak to? Nič, neboj do matky, ci. Dajúc si ladičku so skločkama, dajúc si rukavici. Vežmeš šních, ujebeš do sklička, zavreš. Na pokoju. Takže útok je, že neťažká robota, hej, bude. Nie, to by mal zvládať aj postihnutý na ložiku po ležiačky, ale neznám. No dobre, No tá vecka, ja to budem zvládať, neozda. Mal by si, nič neboj, všetko zistím, všetko poriešime, ale teraz... Dobre, tá poď sa pokúriť. Bratu, len ponúknime cigaretu, mne žena zaškrila do piči. Jo, ja týždeň mám. Jakže nemáš, až si chceli skúriť z boháci, kdy sa tam nenajeb. No. Joj, chlapci, tam nebabaš, ale ja dúmal, že i mace. Jaj, to je ako chujok na záhradze. No nič, postojíme. Sluchaj, inčak bol mi na tej profesii, všetko mi už pozistoval, všetko znám. A to si še doznal, idem ja? Nejdeš. Nie, vážne si otvorím, nejdeš, bo berú len takých, jak von. No, takže ja môžem ísť, hej, s tobou. Všetko dobre. Môžeš, aj keď budeš robiť skúsinče. Co? Čekaj, co tam? Nie, jebce še do mne, tá za to nemôžem, pomenili troška podmienky. Ja budem riadne zavárať šních a tot chuj bude košiť lekvar. Nie, a ty še povieš evidovať a on košiť lekvar. Čekaj, dá co mi povedz veci o tým, jak to vlastne mám robiť košiť, alebo co s tým? Tá co neznáš košiť lekvar, normálne zo žemi ročne lekvar, skošíš ho, ujebeš do skločka. Tak ja budem šních metať do skločka. A on čo pôjde evidovať, všetko pláci, budeš še jebať ciganama tam. A ako sačka tam jaká značka, alebo co? Povedz mi. Tá taká, jak jo. No to piči, co mi to nastavil? Chmarezený sa s psom. No nič, takže budeš sa znali zavidovať, hej, on si papíry vybavil, pôjdeš, odneseš, všetko dobre. Dobre, ja ho odnešam na úrad, poď. No, tak ja vás odnešem na úrad a uvidíme. No, tá odneš ho na úrad a ty vecka zajdzi. Jaj, táto nekonečné dráha do ňu človeče. Ešte dobre, že vonka tak fajne ceplo, že môžem aspoň prejsť. Tuším mi zdá, že on býval tým vchoze. Jaj, konečne stolička, konečne šedzím. No co, odneši ho na úrad, bo ja čistý chuj z toho, koho nis. Hej, odísť mi, ale čekaj, co mi ty dal vlastne piť, však nemôžem piť, šoferujem, ne? Aby tvojo šoferujeme, jak to vlastne ideme my? Kľudne vypí do piči, my ideme na lodi, ozda kormidlova znáš? Ja aj my na lodi ideme, nehutrelší. A co vlastne robíš tam v kuchni? Ty nás dá variť, alebo co tam ty vystrájaš, človeče? Chceš me najebať? Ha? Do piči. No, pač tam takové šoreče, ja srandy len dumal. Jaj, toto. No, nagriloval mi kus polievky na drahu. Tá skúšo koštovať. Co, polivky? Chceš me otroviť, alebo co?
Ej chuj, však to špeciálny recept od prababy. More, A no. tvoja prababa co bola? Edkerová, alebo co? Joj, tá ty chuj. A což nevypil? Boha mu. Tá nič nepozme.